Ahoj kamaráti, dneska by sme si predstavali nôž od španielskej firmy Muela. Tento nôž má konkrétne označenie Kodiak Combo Micarta. Sú tu micartové črienky. Nôž sa dodáva s takýmto šikovným koženým púzdrom, ktoré je v čiernom prevedení. Veľmi sa mi páči, je kvalitne zošité. Nôž má vertikálne aj horizontálne nosenie. Tieto klipsne výborne držia. Púzdru podľa mňa niečo vytknúť. Po dizajnovej stránke je veľmi pekné a takisto kvalitná koža. Výborne zošitá. K nožu je Firesteel. Už som ho trošku skúšal, Firesteel sa mi veľmi páči. Myslím, že je lepší ako Firesteel od Mori, pretože tento Firesteel dáva až neuveriteľné dlhé iskry. Dlho žhavia, za chvíľku si to vyskúšame. Osobne zatiaľ asi najlepší Firesteel, ktorý som mal. No a samotný nôž. Má sandvikovú čepeľ, 4 mm hrubú a je to full tank doplnený takýmito peknými micartovými črienkami. Tuto je dierka na prevlečenie paracordovej šnúry. Nôž sa mi výborne drží v ruke, má dobrý uchop. Z čoho som bol trošku sklamaný, bolo to, že nôž neprišiel bohvie ako ostrý, neholil, ale stačilo pár obťahnutí na D4 a vyobťahovaní na brezovníku. A ten nôž teraz holí krásne, takže je veľmi ostrý. Môžeme si to aj ukázať názorne, aby ste mi verili. Teraz je ako žiletka. Sandviková čepeľ sa dá výborne nabrúsiť. Aj by mala to ostrie dlho držať. Takže som zvedavý, aký bude. Dneska si spravíme len taký menší testík. Nechcem si ten nôž hneď zo začiatku ničiť. Takže vyskúšame Firesteel a vyskúšame rezivosť. Takže ako som už povedal, nôž sa veľmi pekne drží, sadne do ruky. A do dreva ide veľmi dobre. Paráda. V porovnaní s nejakými morami, tam bude asi u tých môr na to drevo lepšia rezivosť, pretože majú iný výbrus a takisto majú ušiu čepeľ, ale myslím, že táto muelka je na tom tiež veľmi slušná. Takže vyskúšame si teraz ten Firesteel. Je až neuveriteľné, ako tie iskry od Firesteelu dlho žhavia.
úplná paráda. Zatiaľ najlepší Fire Steel. Aký som mal. Čo dodať k tejto muelke na záver? Myslím, že Španielom sa veľmi vydaril dizajn. Nôže veľmi krásny, elegantný. Tieto mikartové črienky tam sedia krásne. Výborná sandviková čepeľ, ktorá sa dá krásne nabrúsiť, takže holí, sami ste to mohli vidieť. Rezivosť na drevo je tiež fajn. Nôž má hrúbku 4 mm, takže sa s ním bude dať robiť aj ťažšia práca. K púzdierku takisto veľmi pekné, elegantné. Vyzerá byť kvalitne zožité. Fire Steel, s tým som tiež zatiaľ veľmi spokojný. Za mňa tento nôž môžem odporučiť. Uvidíme, ako sa mi ďalej osvedčí pri ďalších výletoch do prírody, ale zatiaľ som s kúpou spokojný.